V rámci Európskej únie je možné presťahovať firmu bez toho, aby musela v jednej krajine zaniknúť a v druhej na novo vzniknúť. Znamená to teda, že slovenská firma premiestni svoje sídlo do Českej republiky. V tomto procese je nevyhnutná aj zmena právnej formy spoločnosti, ktorá je však možná len pri SROčke a akciovej spoločnosti. Spoločnosť tak následne podniká už ako česká firma. Presun firmy nie je možný, ak je spoločnosť v likvidácii, v konkurze, v procese reštrukturalizácie alebo ak voči nej prebieha súdne konanie o jej zrušení. Existuje aj ďalšia možnosť, ako presťahovať firmu, a to je cezhraničná fúzia. Inak povedané, ide o zlúčenie slovenskej a novozaloženej českej firmy, pričom obe majú rovnakého spoločníka. V tomto procese prechádza všetko pod českú firmu, čiže majetok, záväzky, zamestnanci a tak ďalej. Okrem premiestnenia a fúzie spoločnosti je možné začať podnikať v Českej republike aj zrušením alebo uspaním firmy na Slovensku a založením novej v Čechách. Ide o najčastejšie využívanú formu začatia podnikania v Českej republike. Pri tzv. Uspaní firmy ide o to, že sa v nej nevykonávajú žiadne transakcie. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé informácie zo sveta daní.